Tento rybníkový hokej je vlastne návrat k tomu, čo sme ako my možno ešte deti zažívali, keď tie rybníky zamrzli. My sme vyrastli na rybníku v Parkovanoch. My sme originál rybníkoví hokejisti. Rybníkový hokej sa hrá 4-na-4, je to iná forma ľadového hokeja, hrá sa bez brankára, jeden hráč strieda, hrá sa 2x15 minút, 5-minútová prestávka. Je to také technické, nikto nehrá do tela a pondelok potrebujeme ísť do roboty všetci. Zúčastnilo sa vlastne 33 tímov z Českej a Slovenskej republiky, takže veľká porcia zápasov. Ale naozaj každým rokom musíme povedať, že tá kvalita stúpa. Musím povedať, že veľmi to svedčí týmto Košicám, hlavne z toho hľadiska, že sa to nehrá vnútri na zimnom štadióne na šírku. Viac sa to priblížilo tej Kanade. Proti minulému roku to bolo oveľa lepšie, prišlo o hodne viac tímov, čiže tie silnejšie tímy v tých posledných častiach turnaja mali úroveň a bolo to perfektné, vždy o 1, o 2 góly a malo to šavu. To sme veľmi težký, každý rok kvalitnejší, ale my sme obstáli. Jo, určitě bylo to vyrovnaný. První půle nevím, kolik skončila, myslím, že 6-6 nebo 6-3 vlastně to bylo. V druhé polovině vyrovnali na stavu náhlá smrt. My sme na to zvyknutí kvázi z minulého roka, my sme tak uhrali semifinále a finále. Podľa si, že stále budeme tú svoju hru hrať, čo sa nám aj podarilo.
to o jednom gólu, no. Je to o štěstí a to štěstí se přiklonilo k soupeři, no. Ty šanci jsme tam měli a prohráli jsme si to sami, jo. Prišli sme sem za obhajovou titulu, ktorá nám po veľmi ťažkej ceste vyšla. Sme na to nesmierne vďační a sme radi. Takže tešíme sa do Kanady a verím, že aj tam sa nám podarí nejaká medaila. Určitě se o tom porozpráváme po slovensky, ale musíme asi popýtať nejaké sponzory. Poskladali sme sa veľmi dobrá partia, užili sme si to tu, čiže myslím si, že sa zúčastníme v Kanade. Vlastne my o Kanadu nebojujeme, my ako obhajcovia titul máme vlastne tú účasť zabezpečenú. Víťazom gratulujem a ďakujem všetkým, ktorí sa spolupodielali na organizácii tohto turnaja. Mestu Košice, sponzorom a všetkým vám, ktorí ste tu nám prišli. Jedno veľké ďakujem. Veľmi pekne ďakujeme, že sa naozaj rozhodli zúčastniť práve na turnaji v Košiciach. Veríme, že sa nám páčilo. Si to vážim, že som sa mohol stať ambasádorom a že tento turnaj sa konal v mojich rodných Košiciach, je to nádherné mesto a ja som bol milo prekvapený, jak o 3. 4. mesto sa hralo, alebo to finále. Som videl, že aj veľa bývalých hokejistov sa prihlasili do toho turnaja, takže to malo úroveň a ja si myslím, že jak som povedal predtým, že do 3 rokov sa prihlasia nie 33 mustiev, ale 100 mustiev a každý sa chce dostať do tej Kanady, lebo tam to treba zažiť, je to neuveriteľný zážitok. Chcem sa poďakovať mestskej časti Košice Juh za fantastickú podporu pri organizovaní tohto podujatia. Naozaj nám vyšli vo veľa veciach v ústretí. Mali sme tu veľmi dobré zázemie. Ďakujeme všetkým tímom, všetkým 33 tímom, ktoré sa zúčastnili tohtoročných majstrovstiev Česka a Slovenska v rybníkovom hokeji.